Vítam ťa pri ďalšom videu. Moje meno je Peter Druska a dnes zodpovieme otázku, prečo sa nedá deliť nulovú. Nula je zaujímavé číslo. Keď si všimneš číselnú os celých čísel, tak nula je na špecifickom mieste, pretože okolo sa nachádzajú dvojičky. 1, minus 1, 2, minus 2 a tak ďalej. Dokonca aj desatinné čísla a zlomky sú vo dvojiciach plus a minus hodnot, kdežto 0 je len 1. Má špecifické postavenie a jedna z základných vecí, čo sa naučíš v škole, je to, že 0 sa deliť nesmie. Ako sa hovorí v známych vtipoch, to vie len Chuck Norris, a čierne diery sú miesta, kde Boh delil nulou. A v zásade to je nemožné. Tak si poďme ukázať, prečo to tak je. Predstav si číslo 10, respektíve niečo, čo sa dá vyjadriť číslom 10. A keď to chceš podeliť dvomi, tak dostaneš 5. Všakže, keď tento menovateľ, tú dvojku, budeme zmenšovať, tak výsledok sa bude stále zväčšovať. My budeme tú dvojku zmenšovať kvôli tomu, že sa chceme dostať ako keby k nule. A budeme sledovať, čo sa deje. 10 deleno 1 je 10. 10 deleno 1 polovica rovná sa 20. 10 deleno 1 štvrtina rovná sa 40. 10 deleno 0,1, to je 1 desatina, rovná sa 100. 100 desatín je v desiatich. 10 deleno stotina rovná sa 1000. 10 deleno tisícina rovná sa 10 000. 10 deleno 10 tisícina rovná sa 100 tisíc. A ešte si ukážeme 10 deleno 100 tisícina rovná sa 1 pekný milión. Keď si všimneš, zmenšujeme menovateľa, deliteľa a výsledok sa zväčšuje. Výsledok sa zväčšuje do nevídaných rozmerov. Stačilo 1, 2, 4, 6, 8, 9 ako keby skokov polovičných, teda uberanie na polovicu, dvojka na polovicu 1, 1 na polovicu je 1 polovica na polovicu, 1 štvrtina. Tu už nebolo na polovicu, tu už boli v podstate o rády menej tie deliteľe. A číslo z 5 veľmi rýchlo vystúpalo na milión. Čiže ono to číslo vo výsledku bude stúpať veľmi, veľmi brutálnym spôsobom. A ukážeme si akým. Číselná os x bude vyjadrovať číslo, ktorým v podstate delíme našu desiatku, ktorú sme si zvolili práve takýmto spôsobom. A číselná os y bude vyjadrovať výsledok. Trošku potiahnem hore. To je číselná os y. A teraz to bude jednotka, 5, 10, 15, čiže tu je 1, 5, 10, 15. Tuto urobíme, v zásade to isté. Zobrazíme si jednotku, dvojku, desiatku. 1, 2,
10 a teraz keď 10 delíme dvojkou, tak by sme mali dostať 5. Keď 10 delíme jednotkou, 5 tu nemám, môžeme sa aj 5 znázorniť. Keď 10 delíme dvojkou, dostaneme 5 a dvojka je tu. Aby sme mali znázornené všetky možné možnosti. Dobre, takže keď 10 delíme dvojkou, dostaneme 5. Keď 10 delíme jednotkou, dostaneme 10. Keby sme 10 delili 5, dostaneme 2. Keď 10 delíme jednotkou, 10 dostaneme 1. 15 1,5. Takže ten graf toho vývoja 10 deleno x rovná sa y vyzerá takto. Vyzerá takýmto spôsobom. On, povieme, že klesá. Povieme, že klesá zľava doprava. Ale keď sa na to pozrieme z opačného uhla, to znamená, pozrieme sa na to týmto smerom k nule, tu je nula, čiže čo sa stane, keď x pôjde k nule, tak tá hodnota bude rásť, bude rásť, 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 rásť a tam je taká myšlienka, ktorá je v tom ukrytá, že keď sa priblížime úplne blízko nule, to znamená z tohto výrazu, keď urobíme 10 deleno 0, tak by sme sa mali dostať úplne do nekonečna. To je taká základná myšlienka, ktorá z toho vyplýva. Čiže hneď na prvý pohľad sa zdá, že 0 sa deliť dá. Že je to možné. A ono, takýto princíp, ktorý v myšlienkach ide do hlavy pri tomto, čo sa tu deje, sa aj označuje, že to je limita. Ak x ide k nule správa, 10 lomeno 0, napíšem to takto zjednodušene, rovná sa nekonečno. Toto platí. Táto práva časť platí, ale nie je to ekvivalentné s tou ľavou časťou. Čiže táto rovnosť totiž to neplatí. O chvíľku si ukážeme, že prečo to tak je. Do limit nebudeme zachádzať. Limitu sú špecifická matematická časť matematickej analýzy. My budeme analyzovať v tejto chvíli v zásade len túto časť. Čo sa stane, aké to má dôsledky. Čiže x sa približuje k nule, y ide k nekonečnu, ale neznamená to, že 10 lomeno 0 rovná sa nekonečnu. No. Majme príklad. 10 deleno 2, to je vlastne ako keby 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 deleno 2. Koľko tam je tých dvojek? Je ich tam 5, že? Čiže 10 deleno 2 je 5. No a to je v zásade taký princíp, toto tu, čo sa odohralo, že keď dvojku výjmeme, tak ostane tu 5 krát jednotka, krát 2 deleno 2. Tieto dve dvojky sa škrtnú a ostane tu už len 5. Čiže 10 deleno 2 je 5, to sa učíš v škole už na prvom stupni ako básničku. A keď teraz urobíme opačnú operáciu, že zoberieme túto dvojku a vynásobíme ich tu medzi sebou, čiže urobíme 2 krát 5,
rovná sa 10. Je to inverzná operácia. Delenie a násobenie je v našom svete a s našimi známymi číslami inverzná operácia. Dobre, tak skúsme to urobiť takým spôsobom, že pripravme si miesto na nejaké číslo, ktoré vynásobíme nejakým x-om. To sa rovná nejaký výsledok. A ten výsledok keď teraz prenásobíme nejakou novou hodnotou, tak by sme sa mali dostať k pôvodnému číslu. Ja to teraz aj ofarbím, aby to bolo vidno. Čiže toto číslo chceme dostať a vo výsledku sa dostaneme k pôvodnému číslu. Táto hodnota nás zaujíma, čo bude zač. Poďme si to ukázať, ako to myslím. Za toto číslo, povedzme, zvolme trojku, za x dvojku. Čiže 3 krát 2 rovná sa 6. Čím musím vynásobiť 6, aby som zase dostal trojku? Takto. Čím musím vynásobiť 6? No, jednou polovicou. A teraz ten vzťah toho x a tej jednej polovice, to je toto x a toto číslo, ten vzťah, ktorý je tu, sa nazýva prevrátená hodnota. Je možné, že sa to učil alebo učila v škole, ale len tak nejak automaticky, že prevrátená hodnota je vlastne 1 lomeno to číslo, 1 lomeno x. Čiže prevrátená hodnota dvojke je 1 polovica. Takže teraz keď urobíme napríklad 3 krát 8 rovná sa 24 a čím musím 24 prenásobiť, aby som naspäť dostal trojku? A prevrátenou hodnotou tej osmičky, 1 osmina. Rovná sa, počiarkujem to dvojmi, rovná sa 3. Hej, čiže od počiatočnej trojky som sa dostal späť k pôvodnej trojke. Z toho nutne vyplýva vzťah, že 3 krát 1 tretina, čiže nejaké číslo krát prevrátená hodnota rovná sa 1. Alebo 8 krát jeho prevrátená hodnota je 1. Čiže x krát prevrátená hodnota 1 lomeno x rovná sa 1. Čiže to nejakým spôsobom vyplýva z týchto myšlienok, ktoré práve teraz rozoberáme. No. A teraz ideme analyzovať, čo sa stane, keď začneme narábať s nulou. Dajme 0 krát prevrátená hodnota nuly, 1 lomeno 0, by mala byť podľa tej úvahy 1. Hej, lebo ešte raz to tu napíšem. 3 krát 1 lomeno 3 rovná sa 1. V podstate použijeme ten princíp, že x krát prevrátená hodnota x je 1. Aplikovali sme do toho x nulu a teraz samozrejme vieme, že 0 krát hocičo je 0. Že? Čiže 0 krát 0 by mala byť 0. No dobre, ale pozri sa sem, máme tu 0 a máme tu nejaké hocičo. Toto je hocičo. Hocičo. A hocičo krát 0 by mala byť 0. Ale v jednom prípade sa to rovná 1 a v jednom 0. Čiže máme tu nejaký rozpor. A ten rozpor je v tom, že 0
nemá prevrátenú hodnotu. Nula nemá prevrátenú hodnotu a preto to nevychádza. A teraz, dobre, tak prišli sme na to, že nulou sa deliť nemá, nedá, pretože nemá prevrátenú hodnotu, lebo vychádza spor raz 1, raz 0, keď násobíme nulou. Skúsme takúto vec. Čo keby Chuck Norris naozaj vedel deliť nulou? Čo keby jedna delená nula bola naozaj nekonečná? Skúsme toto položiť ako základ ďalšej úvahy. Čo keby to tak bolo? No dobre, tak prenásobme celý výraz nulou a dostaneme na základe prevrátenej hodnoty k nule 0 krát nekonečno, to na pravej strane ostane, rovná sa 1. Čiže máme tu nejaký takýto vzťah, ktorý by mal platiť. A teraz urobme takúto vec. 0 krát nekonečno, čiže táto hodnota, plus 0 krát nekonečno, čiže znova táto hodnota, by sa malo rovnať 2. Vyjmime nekonečno, nekonečno krát 0 plus 0 rovná sa 2, ale 0 plus 0 je stále 0. Nekonečno krát 0 rovná sa 2. A všimni si sem, že máme spor. Raz nekonečno krát 0 je 1 a raz nekonečno krát 0 je 2. To je spor, ktorý s realitou nemá nič spoločné, pretože 1 je rôzne od 2. Týmto sme dokázali, že nulou sa skutočne deliť nedá, že nech ju otáčame akokoľvek, tak dochádzame k sporom. Či už na základe prevrátenej hodnoty, alebo na základe približovania sa k nekonečnu. Alebo limitne blížiacej sa hodnoty y k nekonečnu. Takže verím, že si sa niečo nové naučil, naučila. Ak sa ti toto video páčilo, daj mu like, daj odber kanála Mabák, zdieľaj to medzi kamošmi, nauč ich niečo nové. Takže maj sa pekne, zase pri ďalšej časti.